Je tu ďalší diel série Ukrajinsky s Jetim. V kapitole písmená nás čakajú tipy. Keď píšeme ukrajinské slova, tak používajme buď latinku alebo cyriliku. Napríklad se mama, toto je mama. Buď napíšeme takto, alebo takto. Tie samohlásky a e vyzerajú rovnako, ale nie sú rovnaké. Všimnite si tú veľkosť. Ukrajinčina je oficiálny jazyk samozrejme na Ukrajine, ale hovorí sa ňou aj v Rusku, v Poľsku, v Rumunsku, v Čechách, v Kanade a vo veľa iných krajinách. Ukrajinčina nie je taký typický slovanský jazyk, ako je polština alebo ruština, ale blíži sa skôr k taliančine alebo latinčine. Ukrajinčina používa cyriliku, ako je to aj v Rusku, v Srbsku, v Bulharsku. A v tejto časti sa oboznámime s 13 písmenami, celkovo 33. M-ko, A-čko, T, O, I, K, D, E, H, C, ja, N a I. Dim, to je dom. Nejaký dom alebo ten dom, pretože ukrajinčina nemá členy. V prítomnom, minulom a budúcom čase sa dá používať sloveso byť, buty, ale v prítomnom čase sa riedkavo používa. Takže slova ako je, som, sú majú takmer protiklad v ukrajinčine. Takže keď chceme povedať ja som študent, čo v slovenčine tri slova, alebo aj štyri, ak berieme ten člen, v slovenčine tri, ja som študent, tak po ukrajinsky je to len ja študent. A keď sa stane, že po sebe nasledujú dve podstatné mená, moja sestra je študentka, tak tam použijeme pomlčku. Moja sestra študentka. Ste si možno všimli v minulých lekciách, že v ukrajinčine je veľa slov, 4 slova pre slovo a. Môže to byť i, ta, a, aj ja. I, ta, aj ja sa používajú pri spájaní podobných vecí, ktoré použijeme, to je v podstate jedno, aj keby sme šli do detailov, to nie je celkom jedno, a v tomto kurze nám to bude jedno. Mama i táto. Mama a otec. Tá ja. A ja. Mova i alfavit. Jazyk a abeceda. Mova i alfavit. Ačko sa používa, keď chceme zvázniť rozdiel medzi dvoma vecami. Je to blízko skôr slovičku ale. Mama tam a táto tut. Mama je tam a otec je tam. Alebo otec je tam. Zatiaľ, čo otec je tam. Ja pracujú a ty tancuješ. Ja pracujem a alebo ale ty tancuješ. Mene zvati Viktor i vás zvati Vira. Moje meno je Viktor a tvoje meno je Viera. Končím tipy.